Po slnečnom víkende, počas ktorého sme načerpali mnoho síl do nového pracovného týždňa, vítam pri obrazovkách verných divákov televízie Turiec. Začína sa naše hlavné spravodajstvo, ktoré je opäť naplnené mnohými zaujímavými témami. O kúpu budovy na námestí Sučanov, v ktorej minulosti sídlila pobočka banky, má záujem samotná obec. Študenti Jeseniovej lekárskej fakulty v Martine učili deti základných škôl, ako sa starať o zdravie svojich zubov. Martinskí hádzanári čelili súperom z Košíc. Poraziť sa im ich však nepodarilo. Minulý štvrtok sa stretli poslanci na pravidelnom rokovaní Mestskej rady. V prvej reportáži vám priblížime, čo všetko mali na programe. Program Mestskej rady nám tentoraz priblížila jej aktuálna hovorkyňa, poslankyňa Zuzana Voncová. Členovia Mestskej rady prerokovali 15 bodov a stanovili približne 26 uznesení. Hneď na úvod sa zaoberali informatívnymi správami o minuloročnej činnosti a hospodárení jednak mestskej polície či kultúrnej scény a rovnako nechybali informácie ani o obchodných spoločnostiach, v ktorých má mesto svojich zástupcov. Zaujímavým bodom bolo presun financií, minuloročných nevyčerpaných financií, ktoré teda sa presunuli do financií tohto roku, aby sa mohli minúť na účelové veci, tak pre občanov môže byť zaujímavé, že budú investované napríklad do atletickej dráhy novo vybudovanej, ktorá sa teda vybuduje. Veríme, že na jeseň ju už predáme verejnosti do užívania. Bude to atletická dráha pri spojenej obchodnej škole strojníckej, tak je to tu stanovené. Tá suma zo strany mesta bude 400 000 eur, ale k tejto sume prikladajú financie aj vyšší územný celok, takže bude to spoločná investícia. Ďalej sa finančné prostriedky presunú na vybudovanie parkoviska pri hromadných garážach v Záturčí. No a finančný balík sa vyčlení aj na vypracovanie projektovej dokumentácie na vybudovanie parkovisk pri základných školách Bel a Moza Tomáša Zanovita na ulici Východná. Sme sa zaoberali takisto presunom financií, napríklad aj na údržbu a rekonštrukciu mestského úradu. Tretie poschodie mestského úradu, kde sú vlastne tie hlavné kancelárie, ktoré občania potrebujú, tak potrebujú revíziu a opravu hlavne elektrických rozvodov, elektrického vedenia a nad týmto sa už dlho uvažovalo, ale je už potrebné k tomu pristúpiť, lebo až by teda bola nejaká havária, mesto Martin by mohlo prísť do problémov. Zaujímavým bol aj návrh nadácie Kia Motors Slovakia na spoluprácu s mestom Martin. Tento návrh súvisí s vybudovaním malého a veľkého okruhu pamtrekovej dráhy, ktorý by mal výraz pri obchodnom centre Tulip. Také športovisko, ktoré určite vyznavači tejto aktivity a cyklisti poznajú, ale ja verím, že zaujímu širokú verejnosť tento projekt. Pre zaujímavosť, mesto Martin investuje do tohto športoviska 32 000 eur a nadácia Kia Motor Slovakia 150 000 eur. Na programe boli aj tradičné prenájmy nehnuteľného majetku, ale aj návrhy na delegovanie zástupcov mesta do materských a základných škôl v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta, či návrhy na odvolanie niektorých zástupcov mesta v obchodných spoločnostiach a nominovanie nových. Veľmi zaujímavým bol aj návrh na vytvorenie nadácie s názvom Nová šanca. Vytvorí ju mesto Martin a bude slúžiť na také verejnoprospešné účely, napríklad finančnou pomocou a podporou jednotlivcom alebo rodinám, ktoré sa nachádzajú v sociálnej alebo ekonomickej alebo existenčnej núdzi. Rovnako sa o pomoc nadácie môžu prihlásiť aj jednotlivci či rodiny s handicapovaným členom alebo tí, ktorí majú zníženú pracovnú schopnosť. No a rovnako bude nadácia myslieť aj na pomoc talentovaným deťom zo sociálne znevýhodneného prostredia. O pomoc a podporu sa môžu prihlásiť aj naši seniori. A vy ako poslankyňa určite vítate, keď na mestské zastupiteľstva, ktoré teda to najbližšie sa bude konať už tento štvrtok, prídu aj obyvatelia, ktorí teda vám poslancom tlmočia svoje pripomienky a návrhy, tak možno skúsme ich touto cestou aj pozvať, aby prišli? Ale áno, určite to my potrebujeme ako poslanci, aj vedenie mesta, ten kontakt s občanom, pretože občan sa často pozerá iným pohľadom, svojimi potrebami na mnohé veci a my predsa len príliš sme často v tých, samozrejme snažíme sa, musíme dodržiavať zákony, dodržiavať legislatívu,
legislatívu, ale občan niekedy nechce čakať, potrebuje rýchle riešenie, rýchlu pomoc, tak treba prísť, vážení občania, príďte, vypočuť si nás, nájdete si ten čas a spôsob a príďte prispäť aj nejakými pripomienkami, keď aj kritikou. O kúpu budovy na námestí v Sučanoch, v ktorej minulosti sídlila pobočka Slovenskej sporiteľne, má záujem obec Sučany. Minulý týždeň v útorok schválilo obecné zastupiteľstvo odkúpenie tejto nehnuteľnosti, ktorá dlhé roky slúžila obyvateľom ako banka. Pobočka Slovenskej sporiteľne v Sučanoch bola na jeseň v roku 2017 z dôvodu nerentabilnosti zrušená. Aj napriek snahe bývalého vedenia obce o zachovanie banky sa nepodarilo pobočku zachrániť. Budova do dnešných dní zýva prázdnotou. Predchádzajúce vedenie, pán inžinier Blžík, sa snažil o to, aby vlastne Slovenská sporiteľna tu mala svoju pobočku. Z toho historického hľadiska tu bola vždycky táto banka, jednak sa týkalo tú spádovú oblasť aj pre ostatné dediny. Objekt bývalej pobočky je v súčasnosti vo vlastníctve Slovenskej sporiteľne. Banka má záujem nehnuteľnosť predať, vo svoj prospech ju chce získať obec. Na minulotýždňovom obecnom zastupiteľstve schválili poslanci finančné prostriedky na kúpu dotknutej budovy. Slovenská sporiteľňa sa rozhodla na odpredať, tak sme využili a kontaktovali sme ich, aby s ponukou na odkúpenia. Obecné zastupiteľstvo schválilo a vyčlenili sme na to finančné prostriedky. V súčasnosti je odpredaj budovy vo fáze príprav potrebných náležitostí. Podľa vyjadrenia starostu obce by mohla byť kúpno-predajná zmluva pripravená koncom tohto týždňa. Po nadobudnutí vlastníckeho práva zvažuje obec viac alternatív, ako by mohla byť využívaná. Plánujeme predovšetkým, aby to slúžilo občanom a som veľmi rád, že tieto objekty na námestí sa postupne snažíme získať náš prospech a my budeme rozhodovať o tom, čo tu bude. Kľudne by som si to vedel predstaviť aj lekára alebo nejaký obchod s biopotravinami alebo niečo podobné. Podnety a návrhy o budúcom využití historickej budovy sú vítané nielen od miestnych poslancov, ale aj od samotných občanov. My by sme privítali dačo pre občanov, aby to bolo také užitočné a dakoho lekára alebo dakú takú lepšiu predajňu. Krčiem je tu dosť. Buď banka, alebo znova sporiteľná. Z podradia, zo Štiavničky, z Turian, všetko sem chodili ľudia. Ja keď idem do Martina, tak musím zaplatiť 80 centov jednu cestu, to je euro 60. Teraz, keď som nemal pri sebe do bankomatu tú onu, tak musím 3 eurá zaplatiť za one, za čo vyberám peniaze. Nejaký, neviem, novší obchod alebo niečo, čo tu v Sučanoch ešte nie je a čo by sa hodilo občanom Sučan. No nie, nazad Slovenská sporiteľňa. Lebo tu na okolité obce všetko do Martina musí lietať. Budova bola komplexne rekonštruovaná v roku 2010. Po majetkovo-právnom vysporiadaní vlastníckych vzťahov plánuje obec rekonštrukčné práce v menšom rozsahu. Gymnázium Jozefa Letricha v Martine vydalo ďalší zborník prác Putovanie za spomienkami, ktorého obsahom sú rozprávania o živote v minulosti a dnes. Čo zo sebou prináša najnovšie vydanie, prezradí naša nasledujúca reportáž. Predstaviť najnovšie vydanie zborníka sa gymnázium rozhodlo vo veľkom štýle. Ako v prítomnosti študentov, tak aj seniorov, z ktorých väčšina na ňom spolupracovala. Dnes sme sa stretli vlastne pri príležitosti vydania 11. čísla zborníčka Putovanie za spomienkami. Nám sa za 25 rokov existencie našej školy podarilo vydať teda tých 11 čísel a toto je obohatené o také popoludnie s autormi, našimi študentmi, ale aj ich rodičmi a starými rodičmi na takom verejnom čítaní. Rozhovory, spomienky či názory príbuzných spracovali viacerí študenti gymnázia podľa zadaných tém. My už teda tým, že máme tradíciu o vydávaní tohoto zborníčka, takže si dostanú témy. Máme vybrať tých takých 12-15 tém, kde žiaci si vybrajú podľa svojho záujmu nejakú tému a na základe tejto témy sa rozprávajú buď so starými rodičmi, s príbuznými, so susedmi, známymi a predstavujú nám také spôsoby života v minulosti, spôsoby štúdia v minulosti, tradície, ktoré sa dodržiavajú v rodine, spomínajú si na hračky v minulosti a v súčasnosti alebo nejaké iné témy, ktoré ich zaujímu. Mne starky hovoril hlavne o jeho detstve, ako chodil do školy a ako sa vtedy žilo. On je z východného Slovenska pôvodom a ide tam o to, že oni mali gazdovstvo a museli sa aj oni už zamlada starať o tie zvieratá, ktoré boli na farme a
rodičia tam vtedy nemali na nich moc čas a tak sa aj zabávali, sami chodili von. A bol to taký, hovoríme o živote bez tých moderných technológií. Ja som rozprávala vlastne o zberateľskej vášni mojej krsnej a mojej starej mamy. A rozprávala som vlastne, respektíve pýtala som sa jej hlavne na to, ako zbierala známky a ktoré boli najvzácnejšie. Zbieraniu známok sa venovala dlho, nejakých 10 rokov určite, ale teraz už zbiera skôr mince. To vlastne majú spoločnú záľubu v zbieraní minci v celej rodine. Aby bolo najnovšie vydanie zborníka niečím odlišné, obsahuje viaceré rozprávania zachytávajúce aj zážitky za hranicami Slovenska. Každé číslo je jedinečné, každé je obohatené o niečo a v tomto čísle sa nám objavilo zase to, čo doteraz ešte nikdy nebolo, a to je cestovanie. Cestovanie po Európe, spoznávanie Európy, ale aj zdôrazňovanie vzťahu k rodisku, rodnému kraju a k Slovensku ako takému. Je to taký odkaz dnešnej mladej generácii, že chodte, cestujte, ale vráťte sa a buďte hrdí na to, čo doma máme. K rôznym vydaniam zborníka Putovanie za spomienkami sa okrem študentov môže dostať každý. Nájsť ich možno aj mimo pôdy gymnázia. Tento zborník vlastne vydávame každé 2 roky, asi nám to tak vychádza, každé 2, každé 3 dostávajú ho samozrejme naši žiaci, ktorí publikujú v tomto zborníčku, ale samozrejme k dispozícii je v školskej knižnici, na vedení školy dávame ho k dispozícii nejakým verejným inštitúciám v rámci Martina, lebo považujeme to za celkom dobrý materiál, ktorý mapuje také kultúrne, rodinné tradície v Martine a okolí. Staraj sa o svoje ústa, aby si ochránil svoje zdravie. Pod týmto heslom sa minulý týždeň vo štvrtok vzdelávali žiaci martinských základných škôl na Jeseniovej lekárskej fakulte. 20. marec je deň venovaný aj ústnemu zdraviu, v rámci ktorého sa už niekoľko rokov na Slovensku organizujú podujatia so zameraním na ústnu hygienu. Svetový deň ústneho zdravia je deň, ktorý je zameraný na prevenciu. Je to deň, ktorý organizuje Svetová federácia zubných lekárov spolu so Slovenskou komorou zubných lekárov a vidíte teda, že zapájajú sa do toho aj študenti zubného lekárstva. Po prvý raz takéto podujatie dorazilo aj do Martina, kde sa na pôde Jeseniovej lekárskej fakulty o detailoch správnej ústnej hygieny vzdelávali deti zo základných škôl. Tým, že vlastne sa to dostane do éteru, tak vlastne o tomto podujatí budú vedieť obyvatelia Turca a vlastne sa nejakým spôsobom približia možnosti tej prevencie v zubnom lekárstve, ktoré sú veľmi dôležité pre zdravie. My potrebujeme naučiť túto mládež, pretože oni ako deti si čistia zuby, ale keď prídu do toho tínedžerského veku, tak vlastne dosť veľa vecí omietajú a príkaz je pre nich hrozbou. Nie náhodou sa toto podujatie zameriava práve na školákov. Ovplyvniť môžu ako svoje okolie, tak aj ďalšiu generáciu. Je to deň, ktorý má v verejnosti vzbudiť určité povedomie o tom, aké je dôležité sa starať o zdravie v ústnej dutine. A myslím si, že je to dobrá cesta začínať od tých najmladších ročníkov v útlom detstve. Slovenská republika sa stala členom Aliancie pre budúcnosť bez zubného kazu. To je svetová organizácia, ktorá vlastne začala veľmi búšiť na to, že v posledných rokov vďaka globalizácii a vďaka tej strave, ktorá prichádza do módy, ten zubný kaz sa aj v krajinách, kde bol skoro nulový, začínal zvyšovať. Tak práve preto táto veková skupina, lebo v tom roku 2026 tieto deti možno už budú zakladať si rodiny, aby teda to sa im dostalo do toho zdravého povedomia. Aby to nebolo len o teórii, pripravených bolo pre deti niekoľko stanovišť, kde sa mohli dozvedieť viac napríklad o vplyve nezdravého množstva cukru v rôznych nápojoch. Cukor je návyková látka. Tým pádom chceme napríklad ukázať, že napríklad nápoje, ktoré pijú sladené, hej, koľko cukru obsahujú a majú rovnakú hodnotu kyselosti, ako má ocot trebárs. Hej. To znamená, keď ocot pociťujeme ako kyslú chuť, a aby sa tá chuť dala, bola sladká, tak tam musím dodať. To znamená, na jeden pohár kolového nápoja, hej, alebo tých sladených nápojov, keď vezmeme politrový pohár, ktorý dieťa popíja, je tam 10 kociek cukru. Neurobíte si nápoj s 10 kockami cukru, vodu. Hej? To je nepríjemné, ale a pretože tam sú rôzne tie chemikálie a máme skúsenosti, že deti, ktoré od narodenia sú naučené nekonzumovať sladené nápoje,
tak oni tieto osladzované nápoje ani nedokážu prijať. Názorné ukážky sa týkali aj dôležitosti čistenia zubov, najmä aké náchylné k ukazom dokážu zuby byť, ak sa o ne patrične starať nebudú. Ukážeme im pokus na vajíčku, ktoré namočíme do octu. To je len 8% vlastne kyselina octová, ktorá v podstate ocot má pH zhruba také, ako keď budeme piť veľa sladených nápojov. A je to vlastne demonstrácia toho, ako nám postupom času za 270 hodín môže zmeknúť aj zubná sklovina a vytvoriť sa zubný kás. Že čistenie zubnými pastami svoj význam má, mohli vidieť naopak na vajíčku, ktorému vďaka tomu škrupina svrdla. Týmito ukážkami i patričným výkladom žiakov sprevádzali študenti zubného lekárstva Jeseniovej lekárskej fakulty, vďaka ktorým si Svetový deň ústneho zdravia detí v Martine budú môcť pripomínať aj ďalšími ročníkmi. My máme veľmi aktívnych študentov. Oni sú ozaj špička na Slovensku a zdá sa mi, že aj vôbec to vzdelávanie ich nejakým spôsobom motivuje ku týmto aktivitám. Myslím si, že to podujatie sem patrí, pretože v Martine je študijný program zubné lekárstvo už niekoľko rokov a určite toto podujatie patrí na pôdu Martina a myslím si, že to bude pokračovať. Verím tomu, že sa budeme zapájať do tohto programu aj ďalej. Účasťou na komornom koncerte v rímskokatolíckom kostole vo Vrútkach prispeli veriaci na dobrú vec. Minulú nedeľu popoludní sa rímskokatolícky chrám svätého Jána Krstiteľa vo Vrútkach zaplnil množstvom ľudí. Títo prišli jednak z dôvodu, aby boli svedkami hodnotného umeleckého zážitku v podaní komorného zboru a orchestra pod vedením Oligy Cipárovej a Maroša Kramára, ale zároveň mohli dobrovoľným príspevkom pomôcť pri záchrane kostolíka v príkope. Hlavným organizátorom benefičného koncertu sa stala literárny klub Mateja Zaďku. Jeho hlavným poslaním je zachovávať večne živý odkaz kňaza a kultúrneho dejateľa pôsobiaceho vo farnosti Vrútky ešte v začiatkoch 70. rokov minulého storočia. Tí, ktorí sa benefičného koncertu zúčastnili, dokázali, že im záleží na záchrane a aj obnove priekopského kostolíka, o ktorého záchranu sa dobrovoľníci pokúšajú už dlhodobo, pretože ide o jeden z najväčších barokových skvostov nášho regiónu. No a myšlienku svojim umeleckým slovom podporil aj známy herec a recitátor Jozef Šimonovič. Oče náš človeka dnes. Oče náš. Si otcom všetkých od pradávna. Na tvoje slovo vznikla zem. Šum z hory znie, je rieka splavná. Nebom sa skvie hviezd diadém. Ty, oče, lepšie zdroje máš. Daj, prosím, nech sa zdvihne brána, keď ku sebe ma povoláš. Minulú sobotu to opäť poriadne ožilo v športovom centre v Diakovej, kde svoju šikovnosť prezentovali najmenšie hádzanárske talenty. Turčianska hádzanárska akadémia pokračovala v štafete turnajov a ako nám s úsmevom prezradil jeden z členov akadémie Andrej Rodák, tentoraz prišlo opäť viac detí a teda všetci tréneri a organizátori mali opäť čo robiť. Dneska boli v kategórii mladší, prišli zase kolegovia z Detvy, takže mali sme dve družstva zase z Detvy. Takže opäť sa prišli učiť ako na to? Áno, urobili pokrok a zase ukázalo to, že keď tie deti tu jeden turnaj odohrali, tak sa naučili od tých detí, ktoré už vlastne hrajú priamo v tej hre, čo je tiež jeden spôsob toho vzdelávania. A tak sa im páči, že zrejme prídu aj na budúce.
a prítomnosť iných detí z iných klubov, s ktorými si môžu tie domáce merať sily, respektíve porovnávať kvality, je vždy veľkou devízou. Na druhej strane, takéto turnaje aj medzi svojimi majú vždy veľký zmysel a detská motivácia v zmysle byť lepší ako naposledy prináša svoje ovocie. Áno, určite. Je to proste tie návyky, ktoré deti dostávajú na tých krúžkoch, tak môžu uplatniť vlastne pri tej hre a oni jeden od druhého vidia, ktorý je lepší a oni jeden od druhého vlastne aj o trošku odpozerajú to, čo robí ten lepší a potom to vyskúšajú, potom sa im to zadarí a už potom to ide ďalej. A keď sa náhodou tomu, ktorému družstvu nedarí, tréneri ich vedú k tomu, aby pochopili, že prehranie je koniec sveta a k športu jednoducho patrí. Dôkazom bol aj zápas, povedzme, že modrých proti ružovým, kde ružoví síce prehrali, no nerobili z toho tragédiu, lebo vedeli, že urobia všetko preto, aby to v ďalšom zápase otočili. Dobre. Áno. Veľmi dobre, napriek tomu, že ste prehrali, aj prehrávať sa musí však. Dobre, a v čom vidíš možno ten problém, že prečo sa vám nedarilo, prečo ste nevyhrali? No, nie, dávali sme si prihrávky. A teraz ste si už povedali ako tým, že už to bude iné? Áno. Viac si prihrávať a dá sa to. Mne to v tej bráne, mňa to tam nebaví. Takže ty radšej takto v hre a radšej dávaš tie góly, ako ich chytáš, však? Uh-huh. Ja mám rád všetky pozície. Vyhrali sme nad Piešťanmi 12-5. A povedz teda, v čom je tá sila vaša, že sa vám to takto podarilo? Pracujeme ako tím a... Ste asi aj dobrý kolektív, však, že si pomáhate? Áno. A ty si dala koľko gólov? Zatiaľ 3. Takže super. Áno. Sme strašne radi, že sa im to páči a že je to teda minihádzan alebo hádzaná ako šport. Niekde je to ktorýkoľvek šport, keď tie deti proste chcú, majú záujem a ešte aj zobudia tých rodičov a prídu si zašportovať, tak je to proste to najlepšie, čo môže byť. Neboli také chvíľky, že by som si povedala, že nie dosť, ale proste baví ma to viac ako ostatné kružky, ktoré robím. Proste ma to baví, je to také... Mňa to baví proste. Chcel by si, aby ťa to bavilo ešte dlho? Áno. Všetci priaznivci hádzanej si mohli v sobotu večer pozrieť aj dlho očakávaný zápas. Víťaz západnej skupiny s víťazom skupiny východnej si zmerali sily na palubovke v športovej hale v Martine. A hoci sa Martinčanom nepodarilo v tomto kole nadstavbovej časti zvíťaziť, odviedli solidný športový výkon. V prvom dejstve sa držali o krôčik vpred favorizované Košice. Martinčania sa na hosti neustále doťahovali a zo všetkých síl sa snažili udržať vyrovnaný stav. V košickom kádri nechýbali totiž skúsení hádzanári so zvučnými menami ako Ivanov, Hruščák či Račenko. V domácej bráni si počas prvého polčasu zachytali Cerovský a Kamien, ktorí boli veľkou oporou domáceho tímu. Podobne sa udialo aj na strane súpera, kde okrem brankára Vernárskeho dostal priestor aj Fabišík. V 28. minúte si Košičania vytvorili po prvýkrát trojgólový náskok. Vďaka snahe a aktivite Martinčanov sa do konca prvého polčasu podarilo znížiť stav na rozdiel jediného gólu. Do šatní odchádzali domáci za stavu 16-17. Druhý polčas nezačal pre zverencov Ladislava Bíra ideálne a ťahali za kratší koniec. Hostia už v prvej 10 minútovke odskočili Martinčanom o 4 góly. Prelom nastal v 43. minúte, kedy už prehrávali Martinčania o 6 gólov. Napriek tomu domáci tým nepoľavoval a Buvala a Palson naštartovali gólovú sériu. Aj vďaka vynikajúcemu Gombárskemu sa podarilo domácim v 53. minúte stiahnuť stav stretnutia na rozdiel 2 gólov. Situácia vyzerala pre MHK veľmi nádejne, no záver zápasu jednoznačne patril súperovi, ktorý po víťazstvách nad Pezinkom a Levočou triumfoval aj nad Martinom. Stav stretnutia skončil 28-33. Všetkým martinským hráčom napriek prehratému zápasu patrí pochvala, lebo v súboji odovzdali maximum svojich síl, čo ocenili aj verní hádzanársky fanúšikovia. A táto posledná reportáž bola aj bodkou dnešného spravodajstva. V mene redakcie vám želám príjemný štart do nového pracovného týždňa a dovidenia na budúce pri sledovaní ďalších správ televízie Turiec.